Nádej sa pre mňa stotožňuje so slovíčkom odpustenie. A odpustenie so slovíčkom láska. Láska s Bohom. Tak asi takouto skratkou by som povedal. A úplne a naprosto osobne. Častokrát nám vyčítajú a myslím si, že niekedy nie neprávom, že či už biskupy, kňazi, veriaci ako celok, cirkev ako celok, že sa prezentujeme ako bezhriešní, ako takí poloanieli. Hej? A to je jeden veľký problém, lebo táto prezentácia cirkvi uráža obyčajného človeka. Nazvime ho hriešnik. Ale my sme spoločenstvo hriešníkov. Aj cirkev. Nie sme ani lepší, ani horší od ostatných ľudí. Len jednu vec máme navyše a to je obrovský dar, to, čo povie svätý Ján. My sme uverili Božej láske. A toto my musíme, by som povedal, prezentovať pre ostatných ľudí. Že nikomu Boh nezatvoril a nezabuchol dvere a každý má šancu prísť. Keď som sa ja mohol obrátiť a ja prijať Božiu lásku, tak to môžeš aj ty.